Krásny deň, milí televízni diváci, vitajte pri sledovaní ďalšej relácie o zdraví. Náš život je vo veľkej miere ovplyvňovaný aj minulosťou, najmä energiami rodu a rodiny. Hovorí sa, že keď prečistíme všetko to staré a boľavé, dostaví sa úľava a teda aj nastolenie nového života. Na tejto teórii alebo na tejto filozofii stavajú aj tzv. Rodinné konštelácie. A práve o nich sa budeme v nadchádzajúcich minútach rozprávať s našou hostkou, ktorou je pani Karolína Kurnická. Dobrý deň, vítajte u nás. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Na úvod si úplne jednoducho, polopatisticky povedzme, čo sa vlastne ukrýva za slovným spojením rodinné konštelácie. Rodinné konštelácie sú vlastne určitý spôsob, metóda fenomenologickej intervencie, ktorá vlastne zahŕňa a zohľadňuje rod a vplyv rodu a rodiny, rodičov na nás samotných a ktorá vlastne dáva priestor na to uzrieť, ako tie vplyvy pôsobia na náš život a ako ich môžeme nejakým prípadným spôsobom harmonizovať tak, aby sme žili šťastnejší, plnší, spokojnejší život. Vychádza jednak z stavania rodinných systémov, vychádza z existenciálnej fenomenológie, a okrem iného je vlastne ovplyvnená aj mystikou vlastne afrického kmeňa Zulu, kde teda autor istý čas pobudol počas svojho života. A konštelácie okrem iného vnímajú jednotlivca aj ako súčasť nejakého väčšieho systému. Tým systémom je samozrejme rodina, ale môžu to byť aj iné systémy. A vlastne skúma a ukazuje, keď sa pozrieme pod tú hladinu, vlastne aké sú tam vplyvy, aká je tam dynamika a akým spôsobom teda je možné odstrániť nejaké prípadné prekážky a vlastne dostať sa k vyriešeniu určitej svojej situácie, problému, náročného vzťahu alebo vlastne akejkoľvek inej témy alebo oblasti. Takže samotné konštelácie sú akýmsi rozostavením v priestore, ktoré ukazujú, ako to máme aktuálne a vlastne potom sa deje určitý proces, kde môžeme vidieť určitú dynamiku a určité prebiehajúce energie a vplyvy a vlastne takýmto spôsobom prebieha ten harmonizačný proces smerom k tomu, čo chceme a potrebujeme vlastne pritiahnuť. To si potom ešte detailnejšie rozoberieme. Rodinné konštelácie v žiadnom prípade nie sú novodobou záležitosťou. Ak mám teda správne informácie, tak vynašiel ich Nemec Bert Hellinger, narodený v roku 1925. Ako vôbec prišiel na to, že niečo ako rodinné konštelácie funguje? A možno na to, aby som to objasnila, tak je potrebné povedať aspoň krátko príbeh Berta Hellingera. Bert bol, pretože zomrel v roku 2019, nemecký psychoterapeut a predtým kňaz, ktorý vlastne vyštudoval teológiu a filozofiu v Nemecku, vo Würzburgu a vlastne potom bol poslaný na misiu do Južnej Afriky. Tam bol kňazom, vlastne viedol školu a pobudol takmer 16 rokov, kde sa vlastne prirodzene stretol s domorodým obyvateľstvom aj s ich tradíciami, s ich vierou a s ich mystikou. A práve v tej Južnej Afrike vlastne bol Bert vystavaný takému veľmi kľúčovému zážitku, kedy absolvoval školenia skupinovej dynamiky, a ktorá vychádzala z určitého fenomenologického pohľadu a vlastne pozerala sa na veci tak, ako sú v určitom poli, ako sa vynárajú jednotlivé elementy, jednotlivé prvky tej rôznorodej prítomnosti. A práve tam Bert dostal od jedného z týchto školiteľov otázku, čo je pre vás dôležitejšie, princípy alebo ľudia? A čo by ste prečo obetovali? A on v tom čase ako kňaz v službe vlastne cirkvi a veľmi ovplyvnený práve vtedajším dianím v Európe, vlastne bolo to po druhej svetovej vojne, kedy vlastne bolo ešte veľmi živé ten nacistický vplyv v jeho rodnom Nemecku a to, že práve táto ideológia vlastne obetovala ľudí pre ideály, tak si veľmi jednoznačne uvedomil, že ľudia sú pre neho dôležitejší ako ideály. A to bol vlastne jeden z tých začiatkov, ktoré ho nasmerovali na tú ďalšiu cestu, kedy vlastne rezignoval na svoje pôsobenie ako kňaz a vrátil sa do Nemecka, do svojej rodnej krajiny a tam niekde vlastne započal ten základ jeho práce s ľuďmi ako tým najpodstatnejším, čo si uvedomil práve na tomto školení, na tomto tréningu, že pre neho je to podstatnejšie ako ideály.
A neskôr Bert Hellinger absolvoval množstvo rôznych škôl a psychoterapeutických výcvikov. Najskôr to bola klasická psychoanalýza vo Viedni a v Mníchove. Neskôr odcestoval do Spojených štátov, kde absolvoval vlastne primárnu terapiu u Artura Janova. Potom absolvoval vlastne u Virginie Satyrovej práve stavanie rodinných systémov. Ďalej tam bola gestalt terapia a vlastne gestalt prístup, hypnoterapia Eriksonová a mnohé ďalšie. Čiže naozaj prešiel rôznymi vlastne školami a konceptami, ktoré pracovali a pracujú s človekom a teda s jeho duševným zdravím. No a práve ten gestalt bol, ten zážitok možno z tej gestalt terapie a gestalt psychológie bol taký ďalší stavebný prvok toho, kedy vlastne on vnímal, ako môžu tie jednotlivé prvky cez rozostavenie ľudí v priestore fungovať fenomenologicky a vlastne čo sa tam vytvára a akú dynamiku je možné vidieť. A toto všetko, vlastne všetky tie vedomosti a skúsenosti, ktoré dovtedy pozbieral a nabral, ho viedli práve k tomu, že sformuloval metódu rodinných konštelácií. A sám Bert Hellinger hovorí, že on nie je autorom, ale že tie konštelácie k nemu prišli. Odvtedy sa rodinné konštelácie viac menej rozšírili do celého sveta a získali si veľkú obľubu. Aj u vás. Čím si vás rodinné konštelácie získali? Viem, že ste vyštudovaná psychologička, to znamená, zaujímate sa o dušu ako takú. A okrem toho, ak sa nemýlim, tak ste sa narodili v slnečnom znamení Blížencov. Vašim kľúčovým planetárnym vplyvom je Merkúr, to znamená planéta vzdelávania, zvedavosti. To všetko zrejme prispelo k tomu, že vás tie rodinné konštelácie chytili. Áno. A samozrejme na psychológiu ma pritiahol vlastne môj hlboký záujem o psychiku, o ľudskú dušu, ktorý vychádzal z môjho životného príbehu a z mojich skúseností. A áno, vďaka aj môjmu znameniu naozaj cítim hlboký záujem o ľudské príbehy a o tú múdrosť získanú vlastne cez skúsenosti a cez žitie týchto príbehov. Takže to bol samozrejme jeden z dôvodov, ktoré ma pritiahli ku konštelácii. A moja profesná kariéra sa odviala určitým smerom, avšak v istom bode som sa ocitla v momente, kedy som cítila, že potrebujem ísť hlbšie s ľuďmi. Neostávať povedzme len na úrovni rozvíjania zručností, ako to bolo dovtedy, ale ísť naozaj do toho priestoru, kde tá zmena je skutočná a trvalá. A tak som hľadala a v správny moment sa vlastne ku mne konštelácie dostali. Takže som sa im otvorila a vlastne dodnes s nimi pracujem. A zrejme ste aj vy sama mali nejaké životné problémy alebo patálie. Aké to boli a ako vám práve rodinné konštelácie pomohli? Faktom je, že to hľadanie toho spôsobu, ako sa dostať hlbšie, bolo motivované najmä tým, že ja sama som chcela asi osvojiť určitú metódu alebo spôsob, ako môžem byť v službe pre ľudí týmto spôsobom, ale samozrejme aj mne v mnohom priniesli konštelácie pre môj vlastne osobné prežívanie, osobný život. A dialo sa to práve počas výcviku, ktorý ešte určite spomenieme, kde sme sami prechádzali konštelovaním alebo rozostavovaním vlastných tém. A keďže ja teda pochádzam z rodiny, kde rodičia sú rozvedení od mojich 8 rokov, tak samozrejme, že ja som si osobne niesla určité témy, kedy som obviňovala svojich rodičov z toho, čo mi dali a čo mi nedali, a z neprítomnosti môjho otca. A mala som možnosť vlastne nejakým spôsobom si nahliadnúť a kultivovať aj ten vzťah smerom k rodičom, ako k tým naozaj primárnym zdrojovým osobám. A s mojou sestrou takisto vlastne nejakým spôsobom ukončiť a prijať, uznať to, že každý robil to najlepšie, čo vedel v danom momente a že vlastne už mi neprináleží nejakým spôsobom požadovať a čakať a viniť, že niekto môže za môj život tak, ako ho prežívam práve teraz, ale že môžem tieto veci zobrať do vlastných rúk a vlastne pomôcť si v tomto sama. A konštelácie v tom boli veľmi nápomocným nástrojom v tom uznaní a vlastne napojení sa na tie zdroje, ktoré každý máme.
Vy ste aj terapeutkou v rámci rodinných konštelácií, máte na to aj certifikát. Áno. O tom, ako vlastne tá výučba samotná prebieha, asi hovoriť nebudeme, lebo každá tá výučba má svoje know-how. Ale mňa by zaujímalo, že či dá sa to všetko naučiť memorovaním, alebo človek, ktorý chce sa venovať tým rodinným konšteláciám, už musí mať v sebe niečo od detstva, nejakú zvýšenú dávku senzitívnosti, humánnosti, empatie. Ako to je? No, ja vnímam, že je to najskôr kombinácia oboch. Nakoľko naozaj, aby človek mohol profesionálne pracovať s určitou metodou, tak ten výcvik je skutočne potrebný. To znamená vlastne tá vhodná škola a vlastne vhodné vedenie a osvojenie si postupov, techník, informácií, vedomostí je nevyhnutné na to, aby človek sa mohol stať terapeutom. Ale a určite k tomu patria aj také tie vlastnosti z tej v úvodzovkách prírodzenej výbavy, ktorú dostávame alebo nedostávame. A to je isto určitá vnímavosť, citlivosť, schopnosť naladiť sa na ľudí, schopnosť vnímať proces, schopnosť pozerať možno fenomenologicky a zachytávať vlastne tie jednotlivé prvky a vidieť v tom určitý súvis a súvislosť a vôbec tvoriť priestor, aby sa ten proces mohol diať a držať ho pre toho druhého človeka. A zároveň je to aj veľký rešpekt a úcta, aspoň teda v mojom prípade to tak určite je a určitá taká viera v to, že vlastne každý tie zdroje a tú silu máme, aby sme sa mohli dostať naozaj do štádia úplnej rovnováhy a vlastne spokojnosti. Poďme sa teraz rozprávať o samotnej praxi, ako to vlastne vyzerá v reálnom živote v spojitosti s rodinnými konšteláciami. Najskôr si povedzme, kto ich vlastne môže alebo by ich mal absolvovať. Tak asi by ich mal absolvovať nie je možné úplne zodpovedať, pretože je to jedna z možností, ktorá tu existuje a vlastne môže absolvovať ktokoľvek, kto cíti sám v sebe určitú potrebu, určitý impuls k nejakej zmene. To znamená, ak som nespokojná v určitom vzťahu, alebo prežívam určitú situáciu ako ťaživú, alebo sa mi opakujú určité situácie, prípadne si priťahujem do svojho života rovnaké typy ľudí a tvorím rovnaké vzťahy. Toto všetko sú možné témy, ktoré môžu byť prinesené do konštelácie a rozostávané preto, aby boli porozumené, aby boli možno uvoľnené nejaké prípadné vzorce, presvedčenia a tak ďalej, ktoré si práve nesieme z toho rodu a ktoré v istej fáze života samozrejme mali svoje opodstatnenie, ale neskôr už sa stávajú obmedzujúcimi a limitujúcimi a vlastne určujúcimi z toho nevedomia, z tej našej pomyselnej pivnice, ktorú máme všetci, a takéto automatické reakcie a správanie v živote. A na toto je práve možné nahliadnúť cez konštelácie, vlastne uvedomiť si to a precítiť si to aj na mentálnej úrovni, aj na emočnej, aj na fyzickej a tým vlastne urobiť tú zmenu v sebe. To uvoľnenie, tú zmenu a vystúpiť z toho, čo môže byť istým spôsobom takto zacyklané. Keď sa k vám prihlásim na rodinné konštelácie, ako to vlastne funguje? Čítal som si o tom, že to vraj funguje ako také kvázi divadelné predstavenie, kde sa hrajú rôzne roly. Povedzte nám viac. A áno, v žiadnom prípade to nie je divadlo, ani nemáme žiadne scenáre, ktoré sú predpísané, ani roly, ktoré sú určené, čo majú hovoriť, alebo teda ako majú vystupovať. A to, čo môže byť podobné, alebo pripomínať vlastne to divadlo, je práve to rozostavenie v priestore. Čiže konštelácie vlastne prebiehajú ako skupinovo, aj tak individuálne, keď sa stretneme v skupine. Zíde sa tam skupina ľudí, ktorí prichádzajú s nejakou svojou témou, na ktorú sa potrebujú pozrieť. A ako náhle vlastne sa zameriame na jedného z týchto ľudí, krátko si rozoberieme vlastne danú tému. To znamená, že pohovoríme sa aj o tom, aké trebárs boli ťažké osudy v rodine a v rode. Aké tam boli tie zásadné kľúčové vplyvy v súvislosti s tou danou témou alebo tým problémom, s ktorým človek prichádza, ktorý chce nejakým spôsobom posunúť alebo vyriešiť. A vlastne keď máme toto ujasnené a máme jasné, na akú časť systému sa pozeráme,
tak ten zadavateľ alebo zadavateľka vlastne osloví ľudí zo skupiny, aby mu stáli v nejakých roliach. Čiže môže to byť roli rodiča, súrodenca, partnera, ale aj práce, peňazí, zdravia, čiže môžu tam byť prítomné aj tieto abstraktné princípy. A vlastne následne sa deje určité rozostávanie v priestore a prebieha samotný proces konštelovania, ktorý ukazuje na úvod ten vlastne vnútorný subjektívny obraz toho človeka, tak ako s ním aktuálne prichádza, a zároveň ponúka možnosti na určitú harmonizáciu podľa toho vlastne, ako tá dynamika toho procesu sa ukazuje. No a konštelácia vlastne beží, proces beží až do momentu, kedy sa to nejakým spôsobom zastaví a posunie sa to k určitému stavu alebo bodu väčšej harmónie, kedy vlastne sú uznané všetky časti toho systému a plynie medzi nimi vlastne energia, čiže vlastne otvárajú sa tie možnosti pre iný spôsob vlastne prežívania tej danej situácie. Výsledkom je teda pocit odľahčenia a slobody, ale zaujímalo by ma, ten pocit je krátkodobý, alebo vydrží dlhodobo? To je veľmi individuálne, takže na to neexistuje jednoznačná odpoveď. A v každom prípade vlastne po konštelácii vždy tá zmena vnútorná, pretože to je práve to miesto, kde tá zmena sa deje a odkiaľ sa potom môže prejaviť a manifestovať vonku v tých vzťahoch a v tých situáciách, ktoré potom môžeme prežívať inak, tak ona ešte istý čas dosadá a prebieha tam ten proces integrácie. To znamená, že niekto môže naozaj cítiť ten pocit odľahčenia, úľavy alebo takej novosti, že niečo sa preskladalo inak, že ten dielik toho puzzle v tom celkovom obraze nejak iným spôsobom zapadol do toho celkového obrazu. Môže cítiť naozaj krátko, niekoľko dní a u niekoho vlastne to pretrváva. A podstatné je, a takú vlastne inštrukciu, odporúčanie dostávajú aj všetci, ktorí sa zúčastňujú na konšteláciách, a si čo najlepšie vlastne dovoliť zapamätať ten výsledný pocit, pretože vlastne aj cez ten pocit, aj cez to mentálne pochopenie, aj cez to fyzické nacítenie si ten zadavateľ, ten klient vlastne môže precítiť, aké to je v tom novom nastavení, v tej novej, po tej zmene. A toto, ak si odnesú ľudia, tak sa vlastne vedia k tomu vrátiť. Napriek tomu, že ten bežný život samozrejme nás odchyluje a vlastne odťahuje od toho pocitu možno tej rovnováhy, a sú to také skúšky, ktoré prichádzajú, tak tá zmena môže byť dlhodobá až trvalá. Príbehov z praxe máte určite viac než dosť. Spomeňte aspoň 2-3 také najzaujímavejšie. Samozrejme, zachovajme diskrétnosť voči klientom. Tak, nakoľko ja naozaj veľmi rešpektujem a mám v úcte príbehy, jednotlivé životné príbehy mojich klientov a tých klientov, že naozaj vyše 1000 vlastne za tie roky, ktoré pracujem s touto metodou. A aj z titulu toho, že naozaj som sa zaviazala vlastne profesionálne pristupovať k mojim klientom aj k tejto práci, tak vlastne teraz nemôžem povedať úplne konkrétne príbehy mojich konkrétnych klientov, ale môžem povedať možno všeobecne, ku akým zmenám dochádza. A naozaj sú to zmeny od harmonizácie, odľahčenia v rôznych typov vzťahov, ktoré máme, cez úľavu na fyzickej úrovni. Veľakrát ľudia prichádzajú aj s fyzickými symptómami, s ochoreniami, kde dochádza naozaj k tej úľave a k tomu, k tej harmonizácii vlastne aj na telesnej úrovni. A nezriedka sa stávalo, kedy sme riešili, povedzme, vzťah s niekým, s kým dotyčná osoba nebola celé roky v kontakte, alebo tam neprebiehala komunikácia, alebo ten člen bol istým spôsobom vydelený z rodiny, zo systému, kedy po konštelácii proste prišla tá SMS-ka, alebo ten človek sa ozval telefonicky naozaj čistá jasná po mnohých rokoch. A takisto sú to príbehy, kedy prichádzali páry, ktoré nemohli otehotnieť, ktoré sa dlhé roky snažili o dieťatko. A vlastne konštelácie pomohli možno odhaliť a uvoľniť tie prekážky, ktoré na tejto úrovni existovali k tomu, aby
to dieťatko mohlo byť počaté. Takže tá škála tých príbehov je naozaj rôznorodá a vlastne aj ten záber, na ktorý vlastne konštelácie môžu byť použitý, je veľmi široký. Možno taká otázočka zo života. Veľa ľudí má tendenciu priťahovať stále rovnaké a nevhodné typy partnerov alebo partneriek. Prečo? No. Čo môže byť tá príčina? Aká môže byť? No ja si myslím, že každý partner je pre nás vhodný v prvom rade, pretože to, koho si priťahujem do života a s kým tvorím ten vzťah, je vždy to naše zrkadlo. To znamená, ukazuje nám, čo v našom vnútri neprijímame, čo odmietame, od čoho sa oddelujeme, a s čím nechceme mať nič spoločné a tak ďalej. Takže ako naše deti, tak aj naši partneri sú skvelými zrkadlami, ktorí nám vlastne len ukazujú niečo, čo sa nám vôbec nemusí páčiť, keď do toho zrkadla pozeráme. Takže áno, priťahujem si vždy presne tých partnerov, ktorých potrebujeme a vlastne uzretie toho, od čoho sa oddelujeme alebo čo odmietame v sebe, môže byť tým riešením na to, aby aj kvalita toho vzťahu sa posunula a prípadne, aby človek bol schopný, ak to tak je, vystúpiť z takého vzťahu a ukončiť ho. Čiže keď to pochopím, tak môžu nastať dva scenáre. Buď ten vzťah sa posunie niekam ďalej, alebo z toho vzťahu jednoducho odchádzam. Je to naozaj tak, že vždy to, čo vidíme vonku, vo vzťahoch a v situáciách, ktoré prežívame, sú našim zrkadlom. Takže tá cesta k zmene, ak s tým nie sme spokojní, začína u nás, vo vnútri. A keď tam urobíme tú zmenu, tak ona sa vlastne odzrkadlí potom aj navonok. A ešte veľmi podobná otázočka. Často ľudia jestvujú vo vzťahoch, ktoré sú viac menej vyhasnuté, pretože sa bojíme ako keby vystúpiť z toho vzťahu. A dokážu nám trebárs aj v takýchto prípadoch pomôcť rodinné konštelácie? A prečo vôbec ľudia ostávajú v nefunkčných a toxických zväzkoch? Je to práve kvôli tomu, pretože si nesieme určité nastavenia a určité životné stratégie, ktoré vznikli niekde v tom skorom období nášho života, ktoré nás vedú k tomu, že opakujeme vlastne stále ten istý spôsob, ako žiť. A veľakrát do vzťahov vstupujeme z miesta určitej nerovnováhy a určitého nedostatku, kedy toho druhého partnera potrebujeme ako svojho rodiča. Napríklad. Čiže keď mi napríklad v detstve chýbal jeden z rodičov, tak priťahujem partnera, ktorého si chcem silou mocou držať pri sebe. Je to tak? Čiže je to vlastne z určitého strachu opustiť to, čo je možno známe a isté v podobe tej stratégie už overenej, osvedčenej, ktorá ale vedie k tomu, že vlastne po finále zostávam vo vzťahu, ktorý v niečom je istý a známy, ale vlastne už nenaplňa tie skutočné aktuálne potreby. A toto sa môže diať dokonca aj vtedy, keď tí rodičia tam sú, len nie sú prítomní. Takže fyzicky sú, ale častokrát nie sú duševne prítomní. V každom prípade ale platí, že práve v tomto smere nám môžu pomôcť rodinné konštelácie. Určite áno. A ešte by som sa rád opýtal, hovoríme najmä o citových alebo emočných záležitostiach, ale náš život je poprepletaný neviditeľnými nitkami. Dá sa povedať, že keď rozriešime niečo citové alebo emočné, tak sa vyriešia automaticky aj nejaké materiálne veci spojené s prácou, s kariérou, s peniazmi. Je jasné, že jedno s druhým je prepojené a vlastne všetko so všetkým súvisí a tým vlastne menovateľom v tom všetkom sme my sami a naše vlastne vnútorné nastavenie. Takže naozaj je to tak, že ak napríklad vyrieším alebo posuniem niekam vzťah k sebe smerom k väčšej seba dôvere a väčšiemu seba vedomiu seba a väčšiemu prijatiu seba, tak sa to samozrejme môže odraziť aj práve v týchto oblastiach práce alebo hojnosti, dostatku peňazí. Pretože vlastne aj tam sa odráža tento aspekt nás. Ale asi si netrúfnem povedať, či je to automatické. V každom prípade viem určite, že jednotlivé oblasti sú poprepájané a teda nejakým spôsobom sa ovplyvňujú a posúvajú. Veľa sme sa rozprávali o minulosti, o tom, čo bolo, ale dôležité je aj to nastavenie tu a teraz. Čo by ste odporúčili našim divákom, ako žiť
ako myslieť, ako cítiť práve v tomto momente, aby sme si vytvárali, kreovali krajšiu budúcnosť? Ťažká otázka, nad ktorou sa zamýšľali mnohí múdri ľudia počas histórie ľudstva. Ja vnímam, že to najdôležitejšie je pre nás vlastne uznanie toho, čo je. Nebránenie sa životu. A ono to znie možno tak veľmi abstraktne, ale vlastne je to o tom, že nebudeme odmietať aj náročné emócie, aj náročné situácie, ale že vlastne ich príjmeme a tým vlastne nespôsobíme, že ich niekde zadržíme a blokujeme a potom vlastne spôsobujú tie ďalšie náročné situácie. Ale práve naopak príjmeme vlastne to posolstvo a to, že sú tu prítomné a tým im vlastne dovolíme odísť. Takže pritakáme životu a hovoríme mu áno vlastne v tej plnosti. A to je pre mňa taký najfunkčnejší postoj k tomu, aby sme naozaj mohli žiť vlastne ten život v plnosti. Pekné myšlienky na záver. Ďakujem veľmi pekne, že ste spoločne s nami pobudli. Majte sa krásne. Milí priatelia, aj vám ďakujeme za pozornosť. Samozrejme, sledujte nás na YouTube. Ak máte nejaké otázočky, tak ich uvedte dolu pod videom, do komentárov. Vypočuť si nás môžete aj na Apple podcastoch alebo cez Spotify. Majte sa krásne, buďte zdraví. Dovidenia. Dovidenia. Partnerom relácie je Karolína Kurnická, rodinnékonštelácie.sk alebo labyrintduša.sk.